Naravno, svet je surovo tržište i niko ne voli nikoga. Svi vole samo sebe. Ali daj da mi volimo sebe toliko koliko Amerikanci vole sebe, pa onda da vidimo ko je uspešniji. A pošto mi ne volimo baš sebe, oni vole sebe, oni su uvek uspešniji. Jesmo mi krivi što mi ne volimo dovoljno sebe ili nam je neko drugi kriv? Sami smo krivi. Bol som z tých detí, ktoré si pamätajú udalosti už od útleho veku. Ako cez hmlu si spomínam na scénu, keď všetci dospelí doma plakali. Bol máj a ja som nevedel, prečo plačú. Neskoršie som zistil. Umrel Abko Tita. V TV novostách som o pár rokov videl aj fotky z pohrebu a bolo mi ľúto. Nevedel som síce presne prečo, ale viem, že si môj otec, tretí syn chudobného Bíreša, pekný dom vystaval už ako 28-ročný. Chodili sme aj k moru, do kúpeľov, do zahraničia a 2 roky po smrti veľkého lídra si ešte stačil kúpiť aj 4. v poradí nové auto. Priamo z továrne. Potom už viac nekupoval žiadne autá a výlety a cestovania boli čoraz zriedkavejšie. Auto nemá dodnes. Ten nový dojazdil svoju cestu už dávno. Čas sa minul, roky prechádzali, my sme rástli a pomaly, ale iste naše okolie začínalo byť čoraz chmúrnejšie a tváre ľudí smutnejšie, či možno agresívnejšie. Bolo nám to také každodenné. Zvykli sme si na rýchly zostup s strmým svahom kvalitného a normálneho života. Aj somár si na palicu zvykne. A žije. Žili sme aj my. Stratená generácia vo váku, ktorá sa náhodou alebo celkom zámerne našla tam, kde nemala byť. Mladosť sme prežili s 1 markou vo vrecku, za ktorú sme si v kaviárni kúpili 2 Coca-Coly alebo tí starší aj 2 piva. Palivo sme my chlapci, podobne ako aj všetci, kúpovali v plastových fľašiach, keď ho bolo. K moru sme viac nešli, starších bratov a príbuzných sme vyprevádzali na druhú stranu Dunaja. Vraj boli dobrovoľníci. Bolo treba brániť integritu štátu. Vyplakané tváre materí si to nemysleli a ani mladí dobrovoľníci o tom nič nevedeli. Ale v televízii tak povedali a tak bolo. Nuža roky aj ďalej vykonávali svoje. Prechádzali. Boli sme už veľkí. Áno, na vojenčinu súci. A znovu vojna. Teraz sme my boli tí dobrovoľníci a bojovali sme oproti celému svetu. Normálne boj sme nevyhrali, ale živí sme našťastie zostali. A znovu rýchly zostup s strmým svahom dolu, teraz už hlavou vpred. Keď sme už takmer dopadli na dno, spomedzi mračien našej vákuovej mladosti sa objavil lúč nádeje a pohľady sa jeden za druhým začali vzpriamovať, tváre osvetľovať. Mali sme už vyše 20 rokov. Klbko záchrany sa začalo odmotávať, nádej bola čoraz silnejšia, strmý svah sa začal vyrovnávať, až stúpať. Prišiel jeden človek a povedal. Nikada više se 90-ta vratiti neće, mi smo 10 godina stari, siromašni, propali i to je cena naše gluposti i naše neodgovornosti. I ja jedino želim da mi to više nikada u istoriji ne ponovimo. Ako mislite da mi možemo posle tih 10 godina da sada nekim skalpelom to sada ispravimo pa vratimo na staro, mislim da možemo samo u još veći haos zemlju da uvedemo. Mi moramo da nešto u našem mentalitetu promenimo. Prvo, da budemo pozitivni ljudi. Ne da kad god se probudimo kažemo, au, još jedan dan. Ili šta god da dođe nepoznato mora da je neki neprijatelj nešto smislio. Ili šta god ne razumemo, to je protiv nas. Nema spavanja. Ne možete vi da budete svetski prvaci da spavate. Spavate 5-6 sati. Šta više treba da spavate? Spavat ćete kad budete u penziji. Penzioneri mogu da spavaju. Ako niste u penziji, nemojte da spavate. A zobudili sme sa. Vlastne prebudil náš človek vizionár, ktorý bol 2 kroky pred svojou dobou. Filozof, ekonóm, rozprávač, podnikateľ. Jeho hovory a výroky povzbudzovali mnohých, pozorne ho vždy všetci počúvali. Aj tí, ktorí ho mali radi, veru aj nepriatelia. A mal ich mnoho. Prečo? Nuž preto, že 90. roky prešli, ale ľudia zostali. A zostali aj tí, ktorým on nezodpovedal. Nevzdával sa. Vždy hľadel vpred.
uctievali ho všetci vo svete, hrdosť sa začala vracať aj do našich sivých životov. Boli sme pyšní, že ho máme a plní nádejí, že si aj my do tej 30-ky vystaviame vlastné domy a že pôjdeme každý rok k moru. Raz povedal, motto, ktoré ma núti ísť vpred je, nikdy sa nevzdávaj. Ak chceš niekoho predbehnúť, pridaj do kroku. Konaj podľa vlastného presvedčenia a nie iba tak, aby ťa väčšina podporila. Dajte da uradimo ono što možemo da uradimo. Pa da se ne vadimo na opravdanja svetska zavera. Možda ima i svetska zavera. Ali ajde prvo da vidimo mi šta mi radimo u svom dvorištu, šta mi radimo u svom gradu, šta mi radimo u svojoj zemlji. Pa ako uradimo svoj domaći zadatak, onda da vidimo da li nas mrzi nastavnik ili da se ne mrzi nastavnik. Áno. Bol to doktor Zoran Đinđić, reformátor, vizionár, líder. A jedného dňa sa mi akoby prinavrátil maj z roku 1980. Uplakané tváre, šok, stiahnuté hrdlo. Teraz som už rozumel, o čo ide. Goodbye Serbian Kennedy. S Bohom srbský Kennedy. Písalo sa v zahraničnej tlači, keď pred 10 rokmi presne v dnešný deň zabili premiéra Đinđića. Zoran Đinđić, človek, ktorý nám daroval presvedčenie o lepšom živote, bol prvým demokraticky zvoleným premiérom Srbska a človek, ktorý priblížil krajinu bližšie k západu po zvrhnutí Miloševiča v roku 2000. Zabili ho 12. marca v roku 2003. Pri tejto príležitosti dnes v celej krajine prebieha viacero smútočných podujatí. Đinđićova vražda podľa mnohých, okrem iného, spomalila transformáciu krajiny a oddialila jej výhliadky na vstup do Európskej únie. Presne na dnešný deň pred 10 rokmi zastrelili ho pred budovou vlády. Organizátormi vraždy boli tí, čo patrili k mocnej máfii zo Zemunu a ktorí ho odsúdili na 40 rokov väzenia. Celkovo odsúdili za atentát na expremiéra 12 ľudí. Mnohí boli členmi červených baretov, známej obávanej jednotky vytvorenej Slobodanom Miloševičom na začiatku 90. rokov. Červené barety neskôr spájali aj s organizovaným zločinom. Premiér Đinđić bol jedným z lídrov demokratickej opozície Srbska a revolúcie 5. októbra, ktorou zvrhli režim Slobodana Miloševiča. Bol zakladateľom demokratickej strany a predsedom výkonného výboru. Predsedom DS sa stal v roku 1994 a ním zostal do smrti. Podľa amerického týždenníka Time, doktor Zoran Đinđić bol jeden zo 14 popredných politikov Európy. Đinđićova vláda začala úplné sociálne a ekonomické reformy v štáte. Po rokoch nestability a napätých zlých vzťahoch Zoran Đinđić znovu priblížil krajinu k západu. Vláda, ktorej bol predsedom, sa zasadzovala za spoluprácu s Hagským tribunálom a počas jej mandátu zatkli niekoľkých obvinených a medzi nimi aj Slobodana Miloševiča. Premiéra Zorana Đinđića pochovali 15. marca v roku 2003 v Novom Belehrade. Na poslednú cestu ho prišlo vyprevadiť viac stovák tisíc občanov, 70 zahraničných štátnych delegácií. A roky aj ďalej plynú. Zoran Đinđić pre mnohých žije aj dnes. Ibaže sa pre nás ten svah nádeje stáva znovu čoraz strmším a strmším. A aj somár si na palicu zvykne. Tak aj my. Žijeme. To je náš problém, da mi se lako ujedinjujemo protiv nekoga, a teško se ujedinjujemo za sebe. Ajde da kažemo, dajte da mi uradimo nešto za sebe, pa kad sve uradimo za sebe što možemo da uradimo, ajde onda da uradimo nešto protiv nekog drugoga. I taj trenutak neće nikada doći, jer uvek ćemo imati šta da uradimo za sebe. I vi ste mlad čovjek, ja vam kažem, gledajte u budućnost. Gledajte u budućnost i tamo ćemo se sastati vi i ja. Pošto ja imam namjeru da još živim u budućnosti.